Pustíme sa do toho vášho hádania, ale začíname indíciou. Keď rozvod, tak odo mňa. Tváro v tvár. Staré príbehy v nových rukách. Koho si vyberiete? Fero Joke môže byť. Wow, Ferry. Aké to je byť Miškom Hudákom? Je to fajn. Spolu sme robili? Áno. A teraz ide ten seriál? Áno. Videl som to. Haló. A chcem ti povedať, že Oscara na teba. Ďakujem. Inkognito. V pondelok o 20:40 na Jojke.